No aha, už tam kempia. Ale máme aspoň tie rúžové samply. Keď máme tie, tak je dobre. Štít to spomaluje, nespomaluje. Nespomaluje ťa štít, tu ťa spomaluje jedine príroda a typ obleku, aký máš na sebe. Máš ľahký, stredný a ťažký, no si najpomalší a ľahký si najrychlejší. Ten stredný to je také proste, že medzi. Presne tak, jak by to pochopil každý. Už si zavolal ten oný drop pod, či hell pod, či jak sa to volá. Prečo stade to idú ďalšie 4 armády? Samo pochopiteľné. Koľko? Dobre. Neviem, pomýlil som sa. 2 minúty 45. Koľko? Toľko som ani na malé volone nečakal. Keď bol pod okupáciou robotov. No háčem ti tam supplies, ale priprav sa na to, že nám sem idú tak 4 armády, kamoško. Tak ich sem nevolaj do piči. Jak ich sem nevolaj, oni sa pozvali sami a už zavolali posily, lebo ich už bolo málo. Vieš ako? Jebe. To by chcelo ešte. To by... A na mňa to padlo! Ty si kokot! Jak ťa to proste one-taplo. To by chcelo ešte niekoho. Je nás málo. Tak lebo ma hodili o zem, do piče. Do podpazucha ideš? No tuto asi nie. Tu ti ani potenie nepomôže. Tu ti... Potiť nemáš. Ako? Choď do piče, jak to nás svoje zbrane. A už je tam zás raketový kokot, on ma trafí. Spomalil som jeho výstrel. Tak to mi tu preletel, že pixel cez ucho. Už je mŕtvý. Ty kokot a ďalšia armáda. To odkiaľ strieľa normálne, to čo tu snajpí? Neviem, ale ja keď vidím tvoju cluster bombu, tak ja radšej uskakujem, lebo to už poznám, jak dopadne. Čo ti jebe? Prečo si umrel? Máme na 400 metrov snajpov z Hej, raketou. počkaj, ale to je henten! Tak to chápem, prečo si umrel. Umrel? Zoberte samply aspoň moje. A koľko si ich mal? A boli aspoň... Jau! 8 základných. 8 tých najsmrteľnejších. Jaj. Ja potrebujem. Ty koko, daj mi tie zásoby! Poď už sa extra. Čo ti jebe? Amerikan letí. On sem zavolal ešte posily. Tam sa... To si ma ešte zavolal na jakú piču. Pretože ja bez teba neodletím. Skáč! Nastupuj! Tu je Hulk! Nastupuj! Ty kokot. Oh. Ja chcem vedieť, koľko damage som potankoval. Pretože ja som prežil. Že koľko damage si potankoval? Všetok. No musel. Ja som nevedel, že tam je Hulk. Proste. Ja tiebe. Ja som videl toho Hulka, však on ma odhodil normálne. Ma hodil ešte o stenu, aby mi nebolo málo. Normálne ma zdrapol a zahodil, že žiadne také, že to budeš mať ľahké. Sa divím, že Hulkovia nemôžu proste zavolať 4 oné flery do vzduchu. Že nech priletí rovno 10 oných dropshipov.
do piči. Kokot, a ty si aj niečo robil. Ty nezajebaný kokot. Ty si aj robil niečo. Čo máš? 121 kg a 15 smrtí. Celý za tebou. Čo môj? Čau. To vážne si to lívol? You're back quickly. Well done. Chuj? Ahoj. No čo ty? No čo krpec? Jasno, takto. No čo hafa? Čo sem chceš ísť? Takto. No poď. Ty čo to lívuješ, prosím ťa? Ja som to nelivol. Mne to proste padlo. Aha. A prečo si... A povieš... Mám rovno všetko. A už mi povieš, prečo si mal 15 smrti a 121 kg? Ja neviem. Bo to mu zajebalo. Ale hej, berem, tam ich bolo tak 6 armád tých robotov, čo si normálny. Však ja som prišiel s roztrhaným plášťom. Nemáme niekoho, čo má ešte Helldiverov okrem Bažináča, ktorý je zdutý? Východňar, ale že východňar príde až zajtra. A to stojí 40 €? Neviem. Čo? No, či to stále stojí 40 €. No jo. Malo by. Na počítači asi hej, ale na PS-ku viem, že teraz na tú... No keď už to mám kúpené, tak teraz mám za 20 €. Glad to have you on. No, tu tú Super Ultimate Citizen. Edition, ale mám ju za 16, lebo tam je nejaká zľava, čiže možno je zľava akože aj na celkový oný. Ty máš Super Citizen Edition, ešte si môžeš dokúpiť, ale to nedá ti to Hej. prakticky nič, iba taká špeciálna SMGčko, ktoré inak nezískaš. Toto, počkaj. Ono je to taká 590 prakticky, je to rýchle, celkom solidný damage, ale je to dosť akože kvalitne kope. Použil som ho- Ten Warbond. A ten Warbond, no to Steel Veterans, ale to je tak, neviem, ten Warbond, ja ho, Daj ti to stále super kredity aspoň. no tiež pravda. Čekni to. Lebo tí Steel Veterani, akože fakt, neviem. Tie armory sú cool, akože, ja nevravím, tie obleky sú tam cool, keby nemajú tie robotické ruky. Mne sa fakt nepáčia tie obleky len kvôli tým robotickým rukám. Ja by som kľudne nosil aj ten druhý, čo tam je, taký ten oranžový. Lebo ten je cool. Lenže má robotickú ruku a nohu. Ale ty kokotiny riešiš. Nie, ja riešim to, čo chcem riešiť. Vieš ako. Táto dagger, táto Last 7 dagger, to tiež ty kokos pištolka proste. Táto 40? Tak... 40. A koľko by to stálo? Tak 10 by bolo optimálne. V zľave. Všetky hry by mohli potom stať 10 €. To by si- Prípade... To by si chcel veľa, aby všetky hry stali 10 €. To nemôžeš chcieť, aby tie hry proste boli zadarmo, veď ako... Kde? Není ani, že kokotina od nich proste, že to oni si dajú takú cenu na tú hru, proste tá cena